Jo, takže čaute ľudia, vážne to sa ďalšie videa, som tu spoločne aj s bratom. Čus. A ideme hrať v Mini Motorway. Áno, Star New City. Má to byť vraj jednoduchá hra. Tak uvidíme. Ja som to už trochu skúšal, a je to lepšie, keď si to zrýchlejš, lebo je to fakt pomalé. No tak snak sa nám... Dá sa to vôbec vyhrať, Miško? Mne sa to zatiaľ minimálne Ja to nehrávam, podľa mňa je to hodina, ale neviem, asi nie. Podľa mňa, akože, lebo sú to dva módy, jeden je, že... jeden je... endless, neviem čo to znamená, asi že nekonečné. Že nekonečné a potom je classic. Je dali classic a endless to znamená akože nekonečné, takže by to vlastne nemalo nikdy skončiť, ale ja som dal classic, takže by to teoreticky mohlo ísť dohrať. Prečo si to spravil takto? Prečo nie? Keď si mohol takto. Lebo nevieš presúvať tieto vchody. Vieš, musel by sa to takto spraviť, akože... Hej, ale proste tu nemajú kolóny, vieš, tu máš trilión križovatiek. Križovatiek. No je to lepšie proste. Tak bereme kruháč alebo dva semafóry. Plus ešte nejaké cesty sú tam. Ako cesty asi. Povedal si, ako chceš ty. Ale tam sa ti nehodí ten kruháč, či? Ale to celkom aj nie, že ho proste len takto napojíme sem toto. Toto spravíme trošku inak. Napojíme takto. Ježiš, vy tu čo robíte, kamaráti? Ináč potom ja som to skúšal, ja som hral Stars, som dostal jednu takú, vieš, že si to vedel pretiahnuť cez celú mapu. No, taká ako keby diaľnica. Máme ti to? Motorway sa to volalo. Neviem, či je to dobré, ale pomohlo mi to dosť. Lebo jeden dom sa spálnul tu a tu bol obchod. A ešte cez rieku. Takže... Postavíme takto, nepotrebujeme to sem zapliekať. Zatiaľ sa každý dostane a išiel by som to proste, že... Sem by som potom dal semafor. No čo sem. A ináč, potom budeme to hrať asi to vtedy, kým neprehráme. Takže toto video bude dosť dlhé. Kým to nevyhráte. Kým to nevyhrám. Bereme si cesty. Lebo už sa mi stalo tak, že som prehrala to, že som nemal cesty. Ale nie. Ja som teraz hral. Viem, ty si to... Dá sa mi to, alebo sa to pomaly zväčšuje? Zväčšuje sa to, nie? Zväčšuje. No zväčšuje, kámo, takže sa priprav, že tu, alebo tu niečo bude, alebo to bude také prázdne proste. Každú chvíľu čakáme niečo. Ináč každú potom... Tu jak sa tu spavnul hneď? To dajme takto. Ale to, kámo, bijať. Takto to daj. No, že potom každý týždeň dostávame tieto schopnosti, ako je most, krubáč. Je to tak. Proste hej, každý týždeň. Hej, ale ide to rýchlo. Proste máš teraz sobotu, potom bude nedeľa a potom zase pondelok a každý týždeň dostaneš inú schopnosť. Takže uvidíme. Ináč, ak by ste chceli, aby som urobil aj streamy, viem, že ešte nie som taký s vami otevřený, naživo videa. Vidíte, toto je Motorway, že streamy sú však naživo videa, Mirko. No, toto. Tam ešte, tu bude ešte jeden potom, neskôr, tam bude ešte jeden obchod. Takže tam bude, ja neviem, že tu je ružový a bude to, neviem, sivý. Či aký to je? Sivý. No a asi ak by ste chceli streamy, no tak môžeme to spraviť. No, co? Pre Boha. Ty voda. Ale nemáme most? Máme most. Jeden sme na začiatku zostali. Ale stále máme? Nie, máme 0. Sa mi páči, že tento dom je proste nezávislý, že proste, tak ide proste iba sem naspäť, tam naspäť, proste som ho ešte nikam nepripojil. A
A kedy si plánuješ odhaliť tvár? Niekdy? No, keď zistím, ako urobiť, ako si dať na OBS Studio akože tvár. Lebo na Bandicam mi to išlo a toto by som musel zistiť, že ak sa to robí a neviem, ako to ide. Takže potom, keď chcete, tak môžeme robiť aj tie streamy. A jeden mostík. Áno, máme jeden mostík. On sa to zväčšil. Tak som sa ešte... Dostal som sa raz, že sa mi zväčšil a to som automaticky prehral. Že sa, keď sa zväčšil. Prečo to takto zase nie? Neviem, čo stopní ten čas. Ja. Dobre, Geblíka, aj viem o tebe. No. Prečo? Prečo si tu postavíš dom? Tak pôjdeš takto. No potrebuješ mostík? Mostík. A Máš jednu diaľničku. ja ju vidím, ale zatiaľ vám nepotrebujem. Si to zobral. Hej, to je fakt, toto si zoberieš? Som nevedel. To som nevedel. To pripojím sem a toto dáme sem na túto križovatku. Hodili by sa tie už fakt semafóry. My nemáme semafor, my by sme ho mohli niekde teoreticky dať. No tak určite niekde tu, lebo ten chodí. No toto určite, toto by som možno, že napojil ešte na túto križovatku. Nemáme semafór. Lebo som po prvej. Ale však my vlastne môžeme spraviť... Ja toto, vieš čo som raz, ja som to hral, ja som mal diaľnicu, ale ja som tú diaľnicu poslal. Pretože potom ona sa dá premiesňovať. A potom... Tak už mňa ide kolo. Dobre. Sem, vy sa otočte. A jednu diaľnicu. A to by som dal proste... Kámo, prečo ty ide postaviť tam? Typ! Dobre, na toto si potrebujem zastaviť čas. Ja viem, že to poviem asi vo videu ešte veľakrát. Ale prečo? Čo by? Si postavíš takto dom, teda obchod. Dobre, viem, kde si postavíme motorway, kámo, lebo toto. A toto je satanizmus. Aha, že sem, motorway. A takto sem. Vidíš, toto sa dá natiahnuť cez celú mapu. No ja? Takže je to super. Takže kebyže to máš cez celú ešte vyššie. Dobre, takže nič, takže postavíme sem motorway. Postavíme ju sem, lebo nemáme mostík. Vlastne by sme ani mostík nepotrebovali, ale toto stíha všetko v pohode. Čo sa deje? Čo sa preplňa? To sa preplňa docela dosť, kámo. Ale Ja. tu máš aj kruhové. Jak idú rýchlejšie, dá to dvakrát aj pôjdu rýchlejšie. Však je to dvakrát. Ja. Kámo, ale to je kolóna. Nepotrebuje. Semafor. Kámo, dobre, stoj. Stoj. Motorwayka super, že funguje, ale je to totálne na hovno, takže nefunguje v podstate. Sem dáme motorway, kde to vlastne môžu ísť takto. A keď sa tu objaví modrý, tak potom môžeme dať sem alebo sem. Dáme ju zatiaľ sem. A potom tu, teda toto si daj preč, tak si to volajte túto motorway. Postavíme sem. Takto. Tu motorway chceš jak spraviť? No motorway potom dáme inde. Dá sa to naťahovať. To je dobre, to je ja. Tak ešte... Má to niečo pripomína. A ešte... Takže tu už chodia títo typci. To mi niečo fakt pripomína. Tá motorway, čo je super. A takto. Mamo, oni sa preplňajú obchody, my sme asi trochu v prdeli, kamoši.
Prehral si? Asi hej. Isto? Asi hej, kamoši. Asi sme to prehrali. Prečo je tu dielnica aj tu? Nevidím. Je to tam. My sme to tak trochu asi prehrali. Tam bol náš vyšla motorway. Ale asi ťažko. Nevadí. Dobre. Ak by ste chceli, no dali sme, ak by ste chceli potom Endless, tak napíšte do komentárov. A čo ideme teraz robiť?